Следующие справи радио телевизии Стара Пазова пред 24 июня в день року 2019. Видатные зрачки вчера засягли северные, западные и центральные части краины, а в єднотливі их части Белеграду за нецелые 2 години напршало вяз дождю, ніж за целый месяц. В Чачку є вигласена мимориадна ситуация. В Белеграде вчера пополудні прислушници усеку премимориадне ситуации интервенували 37 крат, а зо заплавених объектов захранили 12 особ. Пресилný нечас приматор Чачку Милун Тодорович на наврх штабу премимориадне ситуации вигласил мимориадну ситуацию на území целого места. Сильный нечас с Крупобичем засягал и юг Банату, где местами крупы досягли великость теннисовой лоптички. На území Старопазовской обце напршало от вчера 58 литров дождю на штворцовый метр. В однотливых частях Войки, Старой и Новой Пазови з'явила се вода в пивницях, але сучиеш и полные канали. Верейный подник водовод и канализация был со своими цистернами от ночи аж целый день в терене. Malé a stredné podniky v Srbsku budú môcť využívať výhody a prostriedky z finančného balíku Európskej banky pre obnovu a rozvoj. Realizovať sa budú prostredníctvom dlhoročného partnera Európskej banky a ním je banka Intesa, prostredníctvom ktorej sa budú môcť využívať prostriedky v hodnote 16,5 milióna eur. Z toho 15 miliónov sa budú udeľovať na investície späté s implementáciou Európskej únie štandardov, aby sa tak zvýšila konkurencie schopnosť domácich spoločností na tomto, ale aj medzinárodnom trhu, uvádza sa vo oznámení. Dnes sa začala veľká akcia čistenia pokrajiny pod názvom Týždeň pre čistejšiu Vojvodinu. Pri vynášaní deklarácie o ochrane životného prostredia, ktorá bola schválená 28. mája, zaviazali sme sa, že zorganizujeme Týždeň pre čistejšiu Vojvodinu, ako aj Týždeň pre zelenšiu Vojvodinu. Vyhlásil dnes ráno na Irišskom venci v Národnom parku Fruská hora pokrajinský tajomník pre urbanizmus a ochranu životného prostredia Vladimír Gálič. Tiež počiarkol, že sa v tomto týždni očistí 36 lokalít v 20 lokálnych samosprávach. Týždeň pre čistejšiu Vojvodinu je úvodnou akciou, ktorou sa plánuje do konca nasledujúceho roka zakázať používanie plastových vreciek a používanie výrobkov na jednorazové použitie. Včera sa v Kisáči konal koncert folklórnych skupín v rámci detského folklórneho festivalu Zlatá brána. Víťaznú šošku si tento raz domov odniesli Pazovčania. 26. detský folklórny festival Zlatá brána vyvrcholil včera koncertom detských tanečných skupín z takmer všetkých našich prostredí. Napriek dažďu, ktorý hrozil, že pokazí dobrú náladu, predsa sa mu to nepodarilo. Malí folkloristi tancom a spevom predsa skrášlili zámok Zlatej brány. Ďakujeme Bohu, že sa tie mraky rozvedrili a nad nami svieti slnko, ako hovoria, že čo tu najkrajšie na Zlatej bráne svieti, to sú predsa deti. Tešíme sa, že 1200 účastníkov je tu Kisáči. Kisáč je stredom sveta detského folkloru, tanca, spevu. Prichádzajú nám zácni hostia, tešíme sa, že nás postili. Primátor mesta Nový Sad Miloš Vučević otvorí tento festival. Ideme súťažiť, ideme vybrať najlepší súbor, naozaj bohatý program, bohatá návštevnosť a tešíme sa, že takto ožije zase detský svet. Na otváracom programe sa prihovorila predsedníčka Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libuška Lakatošová a festival slavnostne otvoril primátor mesta Nový Sad Miloš Vučević. Výkon malých tanečníkov hodnotila odborná porota v zložení. Zdenka Bobáčeková, Milinka Chrťanová, Anna Čúsová a Tiana Farkašová. Tretiu cenu si vytancoval detský folklórny súbor Ratolesť z pivnice, druhú detský folklórny súbor Maršala Tita z Padiny. Najlepší bol detský folklórny súbor z kusu hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy. Ja poviem pravdu, chvála Bohu, lebo 62 roky robím ako choreograf. Stále som na rôznych závodeniach. Získávame zlaté pásma, srieborné pásma a ešte sme sa tu na Kisáči ani raz nedokázali ako prvý. Toto nám je prvýkrát, ako sme získali prvé miesto. Tak sme nechceli ani baksuzovať, ale preto sa nám podarilo. Prišli sme, ja myslím, že sme naplnili javisko krásov slovenského pazovského kroja, krásov
prekrasnih pazovskih motivov, prekrasnou koreografickou tvorbou. A ja si myslím, že tie malé deti zo škôlky a z prvej, druhej triedy, ktoré získali toto prvé miesto, že si to i zaslúži. Vinné plato, tradičné podujatie, ktoré bolo zorganizované v Starej Pazove po 5. krát, uskutočnilo sa v sobotu. Cieľom je promocia sriemských vín, ale aj vinnej kultúry. Tiež boli výrobcovia zo Šumadie, Kláštora, Studenica, z Iloka a Istry. Predstavili sa výrobcovia mliečných výrobkov, kozieho syru a tiež sladkého kuglofu. Ako sprievodné podujatie bola tu výstava akademickej maliarky Miry Kovačovičovej, ktorá kreslí vínom, a tiež koncert tamburášskeho orchestra z Golubiniec. Zajtra nás očakáva prevažne slnečný deň so slabým až miernym rozvojom oblačnosti, avšak sucho. Slabý občasný dážď alebo krátkotrvajúce búrky sú možné v popoludnejších hodinách v južnej báčke v Srieme a na juhovýchode Banátu. Na severe pokrajiny počas celého dňa bude sucho. Fúkať bude slabý severovýchodný a severný vietor. Ranná teplota 17 až 19, najvyššia denná 29 až 31 stupňov Celzia. So želaním, aby ste pekne strávili zvyšok tohto dnešného dňa, končíme správy. Dovidenia.